Teraz je taká zvláštna doba, že zrazu všetci majú potrebu odovzdávať ostatným nejaké svoje posolstvá. Sedia vo svojich parádnych autách a cez mobil nahrávajú svoje múdra do éteru. Ja v aute nesedím, povedal som si, že za ten čas urobím radšej niečo užitočné. Ošetrím mladú jablonku, ktorú mi poranili ovečky, lebo ovce nemajú rozum a hoci im to 1000-krát poviete, nevedia, že keď jablon porania, môže vyschnúť a nebudú si viac pochutnávať na chutných jablčkách ani na šťavnatých listoch. Nuž doba je vážna a prišiel čas vážne sa zamyslieť nad budúcnosťou. Dovolte mi preto krátke zamyslenie obyčajného vidiečana o neúcte a strate pamäti alebo o tom, prečo nás vždy nachytajú, ako by to bolo poprvýkrát. Existuje miesto niekde medzi nebom a zemou, kde sú uložené všetky prežité múdrosti našich predkov. A ten, kto má čisté srdce, dokáže z nich čerpať informácie ako z cloudu alebo z knižnice, ak máte radšej knižky. Vždy som rád počúval rozprávanie starých ľudí a veľa som sa ich pýtal. Preto viem z prvej ruky, ako sa žilo za monarchie, prvej republiky, čo sa dialo za povstania aj za Gottwalda. Vďaka ich cenným radám som proti zlu a hlúposti získal imunitu a podvodníkom s dejinami ani premotivovaným fanatikom len tak nenaletím. Žiaľ, dnes je starý človek len na smiech a životné skúsenosti zbierané našimi predkami po tisícročia už nikoho nezaujímajú. Mňa minulosť nezaujíma, ja žijem dnes, počuť až príliš často, a to nielen z úst mladých ľudí. A pretože je takých ľudí, čo sa nechcú poučiť z múdrosti, ale aj chýb našich predkov väčšina, musíme si všetky tie negatívne skúsenosti pretrpieť opäť, zás a znova. Oni totiž tí zloduchovia, čo ľuďom odjak živa spôsobujú príkoria, ale že vôbec nemajú fantáziu. Všimnite si, oni všetky tie svoje zlá len do kolečka dokola do zblbnutia opakujú a nikdy nič nové nevymyslia. Ako to, že napriek tomu nás vždy nachytajú, ako by to bolo poprvýkrát. Začínate už tušiť, že niekomu sa to náramne hodí, keď ľudia ignorujú svoje vlastné dejiny? Dokonca sú tak ľahostajní, že si ich nechajú cudzincami a kolaborantami z vlastných radov už kto vie koľkýkrát prepísať a ukradnúť. Odborníci vravia, že pamäť davuje maximálne 2 týždne. To sa potom ľahko vládne. Na to netreba veľa intelektu, tak sa nečudujte, ak potom nejaký zbohatlík povie, že volič je hovno. Žiaľ, je to všetko len o arogancii a chýbajúcej sebareflexii tzv. Špičiek. Vitajte v marketingovej demokracii. My vám pripravíme mediálnu masáž a vy si už sami potom demokraticky zvolíte, koho vám my určíme. A potom o našich životoch rozhodujú sebavedomí blázni a hlupáci. Bez zaváhania budú tvoriť nariadenia, zákony, rozhodovať o ekológii, lesníctve, priemysle aj zdravotníctve. Konečne, mali sme možnosť vidieť a zažiť, čo dokážu na vlastnej koži. V minulosti, ak chcel človek vykonávať odbornú činnosť, napríklad remeslo, alebo mal robiť vážne rozhodnutia, ktoré ovplyvňovali životy mnohých ľudí, musel mať na to patričné vzdelanie. A k tomu ešte roky praxe. Počuli ste už o tom? Najskôr učeň, potom tovariš a až po rokoch majster. A čo potom ešte taký absolvent univerzity, že? Nuž časy sa menia. Aj napriek tomu ma ešte vždy dokáže udiviť, ako v dnešnej dobe jednotlivci s tým najmizernejším vzdelaním bez skúsenosti a s nulovou praxou dokážu bez zábran robiť rozhodnutia týkajúce sa širšej spoločnosti. Od obecných zastupiteľstiev až po vrcholovú politiku štátu. Veď na čo sú nám odborníci, keď máme po ruke ambicióznych absolventov tzv. Akadémie života. Ale aby som bol objektívny, našlo by sa aj zo pár vzdelaných krivákov s dlhoročnou praxou, za to bez chrbtovej kosti. A preto vypnite televízor a viac počúvajte starých rodičov. Ak sa chystáte urobiť dôležité rozhodnutie, spýtajte sa v duchu, ako by to asi riešili oni. Nechajte sa viesť zdravým rozumom, ale rozhodujte sa srdcom. Stanete sa slobodnými. Tak ako ja.